v nej dáma. Vábiš ma krivkami. Čože, horčicu? Mm-mm. Super. Alebo vieš čo? Chcem. Teraz ty kokos? Vidíš, aké to je, keď ti niekto mení názor? Ach, bože môj, tak na jeden večer ti dám za racha a hneď toto. Tak ale raz si ho zrušil, raz si ho potvrdil. Meníš názory ako nejaký politik. Za to, že spravím jednu malú otcovskú chybičku, mi hneď nemusíš nadávať do politikov. Dobre? Dobre, tak za rach ti končí. Teda, ak sa nepobieš, hej? A chceš normálnu alebo kremsku? Kremsku, prosím ťa. Dobré ráno. Ahoj.